Dobré ráno, 11. september 2022, pondelok ráno a ja sa nemôžem dosmiať. Všade tu chodia správy, že Zelenský, Ukrajina postupuje, že spravodajsky niekoľko mesiacov kramali Rusov, že kde sa presúvajú ich jednotky a Rusi tam nahnali svoje vojska, inde sa oslabili a tam postupujú 400 km, 2000 km štvorcových. No proste úspechy, za chvíľku to nebude Rusko, ale Ukrajina, čo bude v Rusku a Rusko sa stane Ukrajinou. Takto to vyzerá. Sama propaganda. Možno, že teraz sú práve tie manipulatívne správy, aby vystrašili, aby zmanipulovali celý svet, že jak Ukrajina napreduje. Tu už nikto nemôže ničomu veriť. No píšte vy, o čo tu ide, lebo ja nevidím žiadnych ruských zajacov, kde sú žiadne pompezné videá z dobitých území, nič, len nejaké správy denne a každý si myslí, že Ukrajina postupuje. Možno, že vypratajú vojska a Putin tam svojich sťahuje, aby tam drbol atomovku a bude pokoj. Uvidíme. No píšte vy, čo si o tom myslíte. Info.gpress a ďakujem za podporu.